Fakty neprestávajú existovať tým, že sa o nich nesmie hovoriť. Pravda je cérou času. Televízia ZVTV My problémy nikdy nevyriešime na úrovni a spôsobom, akým Vznikli. My tu už máme 3 desaťročia, viac ako 3 dekády. Obrovský problém, ktorý súžuje nielen Slovensko, ale aj svet okolo nás, týmto základným problémom, o ktorom treba hovoriť, je systém politických strán a partokracie, s ktorým sa musíme navždy rozlúčiť a zmeniť ho od samých základov. Ehm, vidíte, že dnes sú to stále nemohúcejší, grotesknejší, nekompetentnejší a nespôsobilejší politici, ktorých vyberá tá globálna moc pozadí prostredníctvom svojich klubov, think tankov, prostredníctvom elitných združení, ktoré nie sú ale nikým volení. To nie sú žiadne demokratické inštitúcie a orgány, pretože sú mimo kontroly a dohľadu ľudí v Európskej únii a takisto aj samozrejme na Slovensku. Globalistické kartely, Európska únia, Severoatlantická aliancia, Spojené štáty a predovšetkým kolabujúci dolár sú, alebo respektíve boli, nástrojom globalistov, ktorým si udržiavali moc. Nový svetový poriadok chce dosiahnuť, aby boli národné štáty na poslednom mieste. A takto nastolili centralizovanú moc svetovlády. Našou historickou úlohou je tento trend od základov zmeniť, zvrátiť ho v prospech všetkých ľudí na Slovensku. Zbaviť sa tak diktátu Bruselu, zbaviť sa okupačných vojsk, ktoré máme opäť na území Slovenskej republiky. Hovorím o amerických vojskách. A, a znovu zavedením národnej meny, tak získať späť mocný nástroj národnej suverenity plne kontrolujúce národnej strategické podniky, vytvárajúce opäť prosperujúcu a sebestačnú, suverénnu ekonomiku v prostredí rovnocených vzťahov nového multipolárneho sveta. Slovensko je nesmierne bohaté na svoju kultúru, na svoju minulosť, na svoju históriu. Samozrejme je bohaté na svoje prírodné zdroje, na svoje prírodné krásy, ktoré si nesmieme nechať vziať. Pretože práve toto je naša budúcnosť. Preto má význam schopnosť spočítať sa, byť spolu, dať o sebe vedieť, ukázať, že koľkým nám spoločne záleží na absolútnej zmene tohto zdegenerovaného systému vytvárajúceho zdanie, ale iba zdanie o tom, že žijeme v demokracii. Nie. My musíme demokraciu vybojovať späť a vybojovať ju späť. Tak, že presadíme plne funkčné referendum, kde bude opäť nastolený ten najvyšší princíp správy veci verejnej, ktorý máme zakotvený v ústave a to je priama vláda ľudu. Aj preto prídem do Koši z 28. oktobra 2022 podporiť toto naše spoločné úsilie a teším sa tam na vás.